Vítam vás na mojom kanále Tajomstvo strihov a šitia. V dnešnom videu by som vám chcela predstaviť tieto šaty a ich následnú modeláciu zo základného strihu. Moje meno je Magdi Balajová a postupne vám ukážem, ako som tieto šaty spracovala a vymodelovala. Ešte by som vás chcela požiadať o váš like, prípadný odber alebo zdieľanie, pretože algoritmy YouTube kanálu sú nevyspytateľné a mne to v mojej práci veľmi pomôže. Takže poďme na to. Takže predstavím vám, ako som na týchto šatách robila a ako som ich spracovala. Začneme si od priekrčníka. Ten som vytvarovala do mierneho večka, kde som ho prečila takou malou legou, asi 3 cm, ale legu som našila, alebo tú podsadočku, na lícnú stranu. Čiže rubná strana je úplne že na hladko a je to prečité tak, aby to bolo na vrchu. Tu na ten predný kraj je mierne do oblúčka a zapínanie je tu spravené na klasické dierky. Pokiaľ by ste mali väčší výstrih, tak po prípade si nemusíte ani tie dierky vyšívať a bude vám stačiť po prípade, že by ste si gomiky len napevno prišili cez ten kraj. Ďalej, čo sa týka rukávov, je tu klasické riasenie, čiže hlavica tam bola rozšírená, rukav je trojštvrťový, spracovaný do manžety a záložka je taktiež spracovaná, rukav teda nariasený do tej manžety. Vrchný životík je prestrihnutý, ale je to presunuté v páse asi o 3 cm hore a je tu zachovalý pásový výber, kde sme zrušili ten vrchný výber hrudný a premiestnili sme ho ešte do toho pásového výberu. Riasenie je tu úplne že také jemnočké, minimálne a ja ešte v tejto prednej časti stredovej som si to riasenie zrušila, aby mi to tam nerobilo nejaké veľké tie bublinky. Spodná časť sukňa sa skladá z 2 pruhov, kdežto ten spodný je už načívaný, pretože šírka látky už nevychádzala, tak som to načila, aby to bolo taktiež samozrejme nariasené. Čo sa týka zadnej strany, čiže chrbát, takisto ten priekrčník, to prečitie pokračuje z predného dielu, čiže stále tu zostáva ten prúžok 3 cm. Sú tu taktiež pásové výbery, aby ten tvar troška bol zachovalý, ale je to urobené mierne voľné, čiže boky neboli urobené do tvaru, vytvarené do pasu, ale mierne vyrovnané. A takisto je tu následné to riasenie zadného dielu, sukne aj spodný volán, s tým, že napríklad ten vrchný pás je zošitý stredom a šerf som umiestnila, keď je jeden do stredu a spodný volán je načívaný, takže sú tam až 2 švy, ktoré sú takisto otočené do toho zadného dielu. Vrchný životík je strihaný v priehybe, takže tu náš žiadny šev nie je. Takže asi takto, čo sa týka spracovania a ešte vám tie šaty ukážem na mne, aby ste si to vedeli predstaviť aj na postave. Takže tu vidíte tie šaty na mne, na mojej postave. Tak ako som vám hovorila, rukavy mám mierne pod lakeť s tou manžetkou spracované. A čiže keď si ich takto vysuniem na ten lakeť, tak pekne mi to tam drží. Mám to voľné, vôbec mi to nie je obtiahnuté. Takže sedí to úplne že dobre. Tu vidíte ten priekrčník takto krásne vypracovaný, je začistený, zapínanie a to prestrihnutie. Tak ako som hovorila, to prestrihnutie mám nad pás, vysunuté asi 3 cm, ale pri tej modelácii vy môžete si kľudne to nechať aj v pase, alebo po prípade to môžete znížiť pod pas. Takže 2 pruhy, takto vidíte. To, ako som vám hovorila, že mierne ich mám v tejto časti ešte voľné, takže aby sa v tom dalo pohybovať, ale pretože materiál je pevný, vôbec nepruží. A tu sú tie výbery a ešte vám chcem ukázať teda zadný diel. Takže takto nejak to vyzerá. Hladký životík, takisto to riasenie. Takže asi takto nejak. Takže to je asi všetko, čo sa týka predstavenia tých šiat. A ešte vám ukážem teda postupnú tú modeláciu. Poďme na to. Ideme si vymodelovať strih na tieto šaty.
Takže tu keď sa pozrieme, najskôr začneme s rukami, lebo to je asi najjednoduchšie. Máme v hlavici nejaké riasenie a potom máme riasenie tu na konci záložky do manžety. S tým, že rukav dáme si 3/4 cm aj s tou manžetkou, čiže odpočítam šírku tej manžetky. Takže prvé, čo spravíme, zoberieme si základný strih rukava. Takže u mňa to vyzerá asi takto nejak. Dúfam, že to dobre vidíte. Najskôr dám teda ten papier preč, aby sme to videli. Čisto bez takto. Takže tuto potrebujem vyriešiť to riasenie a potom potrebujem vyriešiť riasenie v záložke, kde budem domeriavať na 40 cm. Takže keď teraz mám ruka v dĺžku 24 a potrebujem to do 40 cm, to je asi takto nejak. A ešte keď sa pozerám, tak budem chcieť riasenie aj tu na v pase. Samozrejme, každý jeden pás. Ja túto dĺžku nebudem robiť na 3 pasy, ale iba na 2. Takže toto tam nebudem mať. Prvé, čo spravíme na rukave je, že pokiaľ máte základnú konštrukciu takto do šikma, zúženú kvôli tomu, že z celej dĺžky rukava to budete robiť, ja to mám iba z krátkeho rukava, ale vám môže ísť takto za kraje rukava, môžu byť zúžené. Takže prvé, čo spravíme, tak si tie rukavy vlastne vyrovnáme. To bude prvé, čo urobíme. A potom budeme pokračovať s tou dĺžkou, aby som si domerala, že koľko mi chýba. Ešte raz, keď to chcem mať, že na 40, to je niekde takto. A s tým, že to je o 15 cm minus 4, takže na 11 cm. Takže plus, tuto bude 11 cm a plus 4 manžeta. Manžeta si píšem, hej? To bude prvé, čo chcem urobiť. No a potom si ten rukav roztrhneme stredom. To je prvé, čo urobíme. Takto si to roztrhneme. Tak. A budeme rozširovať kvôli tomu, lebo potrebujeme dostať tu na to riasenie. Ja to budem rozširovať na nejakých 5 cm. Čo sa týka toho riasenia, čiže bude to vyzerať asi takto nejak. Môžem ukázať. Povedali sme si, že manžeta má mať 4 cm, krát 2 je 8, plus 2 šviky, to je 10 cm. Prvé, čo si nakreslím čiaru, hneď si teda nakreslím aj strih na manžetu. A tá bude mať 10 cm aj so švami, preto to hovorím, že 10. A potom sme si napísali, že 11 cm to chceme predĺžiť na 3/4 rukav. Takže zase si nakreslím čiaru 11 cm. Takto. A nakreslím si tam asi takto, že niekde, že tuto bude stred. A aby sme vedeli, že v tom pôjde mi tých 5 cm, čo to chcem rozšíriť celý ten rukav. Takže takto si dám stred. Tak. A teraz na každú stranu 2,5 cm, lebo som povedala, že to budem rozširovať o 5. Takže na jednu stranu 2,5, na druhú stranu 2,5. Rozšírim. Dobre. A teraz v podstate ja takto priložím ten rukav. A teraz si ho krásne prekreslím. Tuto si naznačím bok a prekreslím si ten tvár s tým, že takto si, ja to zatiaľ nakreslím, že rovno, ale ja vám ukážem, čo troška ešte tej hlavici budeme robiť. No a druhú stranu takisto. Priložíme si to dole k záložke vyznačenej. Naznačíme si, kde máme bok. A prekreslíme si tvár tej prednej strany toho rukava. Dobre? Takže asi takto. Teraz zoberieme pravítko a urobíme si kolmice až smerom dole. Tak.
A takisto to urobíme aj na druhú stranu. Akurát s tým, že túto manžetu si tu budeme teraz domeriavať. No a čo sa týka tu na toho tvaru tej hlavice, tak tuto si to jemne zdvihneme hore. Asi takto nejak a dokreslíme ten tvar. Dobre? Čiže necháme toto na tom pôvodnom, ale s tým, že sme tam pridávali na šírku kvôli riaseniu, tak si tú hlavicu troška takto upravíme. A nezabudneme, že tuto máme stred, ale tým, že ľavá pravá strana nemusí byť rovnaká, tak ja ten stred mám kúsoček posunutý troška až takto. Takže pre mňa toto, čo sa týka hlavice, ale čo sa týka stredu rukava, zostáva to, čo som tu mala naznačené. No a čo sa týka tej šírky tej manžety, najlepšie si to je odmerať na svojej ruke. Ja chcem, aby tá manžeta bola taká voľná, že keď ja spravím takto hore, že si budem chcieť vysunúť ruka, ja chcem, aby bola voľná, čiže ona mi nebude obopínať ten rukav, či tú ruku, úplne tá manžetka, ale chcem, aby bola voľná, takže ja si ju, aby som mu dokázala vyhrnúť aj až na lakeť a aby mi tam pekne na tom lakti hore držala. Takže ja si to dám, aby mala tá manžeta až 31 cm, tým pádom si to odtiaľto teraz domeriam na tých 31 cm. A môžem si tam doberať rovno aj švy a napíšem, že manžetka má, dám si to na 33 a napíšem si ale, že tá manžeta má tých 33 cm. Takže dokreslím si tú dĺžku manžety, u mňa je to tuna a takto si môžem naznačiť aj stred tej manžety. Čiže keď ona má takto je stred, pozerám, že či mám to pravítko 5 cm, ale mám, takže kľudne takto to. Toto je stred manžety, dobre. Ale manžetu môžem strihať aj takto, hej. To záleží od toho, aký je materiál a tak, takže takto. A napíšem, že to mám so švami. A môžem si to tam po prípade takto naznačiť, že tu mám centimeter a tu na dole, že tiež mám centimeter. A takisto si to môžem aj tu naznačiť, že sú tam už centimetrové švy, aby ma to náhodou nepomýlilo a nepridávala by som si ich znova. Pretože na rukave ich nemám, ale manžetu som si už teraz takto nakreslila, že už ich tam a napíšem si to, že manžeta a budem strihať dvakrát. Tak, toto je rukav. Tuto mám naznačené riasenie, takisto mám riasenie dole, striham si ho dvakrát a smere podľa osnovy. A značka, že ide do predného dielu. Takže takto máme vymodelovaný rukav. Dobre. To je čo sa týka rukava. Dobre. A teraz ideme na diely. Takže keď máme my nakreslené, že máme takéto šaty, naše rozhodujúce teraz je, že kde dáme toto prestrihnutie. Či to budeme robiť v páse, alebo viac pod prsiami. Zoberiem si základný strih. Dám si to tak, aby som mala boky pri sebe. Takže vidím, že ako mám tu narobené diely. V prvom rade bude tu úprava, že to nenechám takéto úplne že vybrané, pretože ako na tom obrázku som si to nakreslila, že hej, zúžené, ale ja to budem chcieť, aby to bolo také mierne voľnejšie, hej, aby to nebolo úplne že, vypasované. Takže určite tuto mi chýba nejakého 4-5 mm z každej strany, čo si vyrovnám, hej, do tej pasovej línie 4-5 mm. Takže to bude prvá úprava, na ktorú nezabudnem. A ďalej si ešte idem pozrieť na tom zadnom dieli, že ako budem chcieť dĺžku tých šiat. Takže ja nechcem tie šaty úplne takto dole po zem, ale budem ich chcieť okolo dĺžky kolena, čo je v mojom prípade nejaký meter. Takže odmeriam si cez zadný diel, cez stred zadného dielu, že koľko potrebujem tú dĺžku domerať. Takže tu nám mám, že to mám 60,5 cm, ja si to tu napíšem. No a do metra mi vlastne chýba 40 cm tým pádom. Takže potrebujem dole plus 40 cm, aby som mala tú dĺžku, ktorú chcem. A
Ešte, čo sa týka tej dĺžky, ja k tým 40 cm si pripočítam ešte plus 2 cm a to už počítam aj s tým, že to bude na záložku dole, hej, zahnúť 1 na 1 cm. Pretože máme taký materiál, na ktorý môže tá záložka sa kľudne tak ušiť. Takto to nejak vyzerá. Takže keď dole budeme zahynať centimetr a centimetr, to budú 2 cm. Takto nejak budeme robiť záložku. Dobre, to sa týka... No a teraz začneme pokračovať s predným dielom. Ja rozmýšľam, že to delenie, tu nám mám pás, ale to rozdelenie, asi to nedám do pásu, ale mne by sa to skôr páčilo nejakých 5 cm nad ten pás. Takže asi takto nejak. Toto bude moje delenie. Ešte sa pozerám, že nemám tam poznačený spodný odčevok. Aha, áno. Zabudla som si prekresliť ten spodný odčevok, takže ešte ten si tam dokreslím. Takže naspäť si priložím ten strih základný a idem si tam ešte dokresliť tento odčevok, čiže tuto mi začína, tu som mala nejaký výber a tuto mi končí, takže to takto. Ukreslím si tam ten odčevok. Tak. Tak. No, ešte sa na to dívam, že toto mi končí vrchol prsa a že koľko to je, no dobre, takže nie na 5 cm, ale znížim to len na nejaké 3 cm, až to nemám úplne až pod tými prsiami. Takže normálne si tuto vymeriam znova 3 cm. Sa mi robí lepšie s tým druhým pravítkom. Tuto krásne hneď vidím, dobre, takže takto to dám. Urobím to len na 3 cm. Čiže roztrhnem to. Tuto je to 3 cm. Vy si môžete dať, ako chcete, tú výšku, to umiestnenie. Ja keď si predstavím, že mám tu na prso, tak som to nechcela hneď nejak, aby to bolo fakt pod tým prsom, tak som to zvýšila o nejaké 3 cm. Dobre, to stačí. Teraz si poznačíme, že keď to roztrhneme, tak ten spodok, toto bude priehyb. To si treba všetko poznačiť, aby ste sa potom v tom vyznali. Tu bude priehyb. Ako vidíte, tu je časť priekrčníka, tak tu bude dole v spodnej časti priehyb materiálu, pretože to bude vlastne pokračovať táto spodná časť. Hej. Nebudeme tu robiť tieto výbery a ďalej ešte budeme musieť nadstaviť nariasenie tej sukne. Tuto, tak ešte budeme musieť pridať. A toto samé urobíme aj na zadný diel. Môžeme si to kľudne takto priložiť na bok a môžeme si to preznačiť kľudne na zadný diel. Tak. Takisto aj na tom zadnom dieli si tu poznačím, že tu bude priehyb. Nebudem tam ale robiť nejaké veľké riasenie, iba také minimálne. Čo sa týka toho zadného dielu, vy si ten tvar môžete kľudne aj dať do oblúčika. Čiže my sme si teraz nakreslili rovnú čiaru, ale keď chcete, kľudne si to môžete aj takto potiahnuť do takého mierneho oblúčiku. Hej? To je už na vás. Ja to teda nebudem robiť do oblúčika, ja to nechám do tej roviny. Ďalej, tuto dole nebudeme robiť žiadny výber, takisto ako aj na tom prednom dieli, pretože budeme tam skôr ešte dávať možno, že na to riasenie. Spravíme, ale vrchný ten výber necháme. Ja ho troška vyznačím, aby ste ho tam lepšie videli. Zoberiem si nejakú fixu. Takto.
a ten výber si vyznačím. Čiže normálne, ako nám vyšiel a potom prestrih, hej? Čiže potiaľ to. Tuto budeme strihať. Tak. No a tuto vlastne budeme mať tiež priehyb zadného diela. Dobre? To všetko zostane. Teraz už môžeme vystrihnúť. Dobre. Toto je tiež spodný zadný diel. Tu máme označený, že bude priehyb. Tak. Ideme ešte tu na priekrčník. Ak máte náhodou výber aj na ramene, tak ho vlastne jednoducho zrušíte a prenesiete si ho tu do prieramku. Ukážem vám, ako by ste si to robili. Záleží od toho, ako máte urobenú konštrukciu. Môže sa stať, že máte v tejto časti očevok, hej, výber na ramene. Nejak takto by to asi vyzeralo. Počkajte, ja to len tak naznačím, hej, že takto nejak. Tým pádom ten výber by ste nerobili, ale toto, čo máte ten rozmer, ten musíte vlastne tu zobrať. Takže by ste takto nejak museli zobrať a túto časť by ste tým pádom odstrihli, hej. Preto to značím jemnúčko, možno, že to ani nevidíte, pretože ja tam ten výber nemám. Mám konštrukciu robenú bez toho výberu. No ale chceme si znižiť, teda zošíriť tu na tento priekrčník o 1,5 cm. 1,5, asi takto nejak. Takto. Ale v tejto časti to nechám to samé, len ako pri krku, tam, kde pôjde krk a rameno sa stretajú, tak tú časť budem takto dávať preč. Dobre, ešte vám to troška vyznačím takto, až to lepšie vidíte. Takže takto urobíme miernu úpravu. Čo sa týka zadného priekrčníka. Tuto ja ten očevok odporúčam na ten zadný diel robiť, aby to troška akože malo nejaký ten tvar, ten zadný diel. Dobre? Teraz si zoberieme predný diel, ktorý tiež tu roztrhneme, tak ako sme si naznačili. Tento spodný diel nezabudneme si označiť, že je to vlastne spodný predný diel. Hej. Tu máme naznačený, že tu bude ten priehyb. No a túto časť my vlastne budeme musieť rozdeliť na nejaké 4 časti. 1, 2, no áno, na nejaké 4 časti. Tak približne si to naznačte. 1, 2, 3, tu nadám 4, hej. To sa bude všetko rozstrihať, tieto časti, aby sme dostali do tej vrchnej časti tú voľnosť na to riasenie, dobre? Tak, nožnice kreslím, že sa to bude rozstrihať, ale nejdem to teraz rozstrihať a kresliť zbytočne na papier, ale rovno to potom, keď to rozstrihnem, potom to budem ukladať na materiál. Ja si tu napíšem čísla 1, 2, 3, 4, 5, pokiaľ to budem ukladať, aby sa mi to nehýbalo, ale napíšem si tu rovno aj to, že to je predný diel. P. Hej? Čo sa týka toho rozdelenia, tak netreba tam nejako veľa ako vkladať tej voľnosti. Napríklad tuto si dám, že 2 vložím, 2, 2. Hej? A túto časť, čo nám tuto zostáva, tu potom vlastne ešte vyrovnáme, lebo tam nepotrebujeme mať oblúčik, keď tam dávame riasenie do pasa. A to, čo hovorím o tom rozložení, rozstrihnutí, to je vlastne takto si potom do samého rozstrihneme. Hej? Ja to teraz nerozstriham, lebo nechcem, aby sa mi to úplne postracalo, kým pôjdem na latku, potom si to dostrihnem.
Takže asi takto. Nemusíte to rozstrihovať na 4 časti. Môžete aj len na 3 časti, po prípade medzi tie časti vložiť tú voľnosť. Takto. Takže tu mám teraz pripravený vlastne ten predný diel. Dobre? Sa vrátim k tomu spodnému zadnému dielu. Takže, aby ste to troška lepšie videli, potom túto časť si vlastne na tej látke takto vyrovnáme, dobre, nebudeme tam nechávať tie oblúčiky. A zase, ako sme si predný diel rozdelili, tak v podstate, keď je to obdĺžný, nemusíme to tak deliť, ale stačí počítať, že si treba do toho stredu pridáme tú voľnosť, ktorú budeme chcieť. Napríklad, ja neviem, 6-8 cm. 6 až 8 cm. Keď to je klasický obdĺžnik, my to nemusíme úplne že rozstrihovať. Nám to stačí aj tu na. Ale preto som vám to na tom prednom dieli ukázala, že aké sú tam možnosti, že môžete to rozstrihnúť a nemusíte to rozstrihnúť a môžete to pridať takto. Odložíme tie spodné časti, tie s tými už vlastne robiť nebudeme. Teraz si zoberieme tento predný diel a ideme pracovať s touto hrudným výberom, hej? Ideme ho troška spracovať. Prvé, čo chcem spraviť, chcem tento očevok preniesť do tohto pásového, ale vy to môžete spraviť aj tak, že treba môžete ten očevok preniesť treba do prieramku alebo do tejto časti, hej? Takže to už je asi tak na vás, že kde to prenesiete. A ešte budeme robiť čo? Vlastne potrebujeme tu pridať preloženie, kde budeme mať ten preklad urobený, zapínanie. Čo potrebujeme teda ešte k tomu spraviť, že potrebujeme, tu si musím podložiť, pretože tam chcem dokresliť tie miery, ktoré budeme potrebovať na to preloženie. Takže ja si tu takto prilepím papier. Preznačím si tu naspäť tú líniu toho stredu toho predného diela. Takto. Aby ste to videli. Tak. A tu rozšírim ten kraj o 1,5 cm na preloženie. Čiže takto si tu dokreslím 1,5 cm. Asi takto. Takže urobím si teraz takto čiaru. Doložila som si, tuto je to, že 1,5 cm. Tu si ešte záložku zarovnám, tak ako bolo. A takisto aj tu takto. A teraz to vlastne vystrihnem, hej. A potom sa vrátim teda ešte k tomu výberu prsnému, hrudnému. Takže toto sme si dali ten presah na zapínanie, aby sme na ne nezabudli, pretože ešte budeme stále pracovať aj s tým priekrčníkom. Takže, aby sme si ten tvar vedeli potom zakresliť. Takže takto nejak, toto si tu zatiaľ vystrihneme, takto. No, takže máme to asi takto teraz pripravené. No, ideme zase na tú hrudný očevok. Prvé, čo spravíme, vystrihneme aj tento spodný, spodný očevok, ale pretiahnem to až hore k tomu vrchnému. Dobre, aby sa nám to spojilo. A vystrihnem si aj tento hrudný výber. Takže takto. Ale snažím sa to tak, aby sa mi to úplne že nerozdelilo. Dobre? Že až sa nám to nerozpadne. Nech nám to tam drží na nejaký milimeter pri tom hrote. Tak. No a teraz budeme pracovať s tým, že takto sme si to vystrihli a teraz toto takto zatvoríme, ten hrudný výber a ešte si ho zafixujem, dobre, aby sa mi to nerozišlo. Ja používam takúto papierovú pasku, s ňou sa mi robí najlepšie, pretože ho viem bez problémov odtrhnúť a dá sa mi na ňu aj písať, tak preto najradšej používam tú.
Takže takto, zafixujem to, až sa mi to už vôbec nepohybuje. No a hrudný výber sa nám zatvoril a preniesol sa nám na spodok. Troška sa nám zväčšil tým pádom teraz pásový výber. Ten pásový výber nebudeme robiť ale až do samého vrchu. Troška to skrátime. Takže zoberieme si nejaký papier, ešte kusoček. Podložíme si to pod ten výber, hej, takto. No a teraz si ju zalepím. Takto. No. Takto si to zalepím. A tu si zaznačím, že kde bol ten vrchol, ale ja nechcem, aby ten vrchol bol tak vysoko, tak ho znížim o nejaké 2-2,5 cm. Môžem si pozrieť stred. Tak, a zmenším to o 2,5. Dobre? Prenesiem ten vrchol sem. Keby sa vám stalo, že by vám ten výber tu vyšiel veľký, ja to nemám veľké, to nejaké 3 cm, to je úplne že v pohode, ale môže sa stať, že sa vám to otvorí aj na nejaké 4-5 cm, tak vtedy si ten výber zmenšite. A radšej to zoberieme tu potom z tých bokov, hej? Čiže iba fiktívne, keby ste mali svoj pôvodný výber, ja neviem, takto, tak to by bol strašne veľký výber, keby ste to odšívali, hej? Bolo by to také škaredé potom. Tak to zmenšíte z každej strany a okolko to zmenšíte, tak to potom prenesiete. A potom by ste to mohli preniesť vlastne ako keby vytvoriť druhý výber pásový, čiže by ste mali dva vedľa seba tie výbery a spravili by ste to takto. Ja to najskôr nakreslím, aby ste videli, ako mi teraz ide ten môj. Hej. Ten, čo mi krásne aj vyšiel, a nie je to veľký výber, môj výber je úplne v pohode. Tak. No a inou fixou to skúsim, aby to bolo farebne vidno. Keby sa vám stalo, že by ste mali výber až nejak, ja neviem, takto. Dobre. To by bolo strašne veľké, široké a škaredo by sa vám to aj odšívalo, bolo by to tam také neforemné. Tak vy ten výber, čo zúžite, tu o nejaký centimetr a centimetr a pol z každej strany. A potom od tohto bodu smerom sem do boku si nanesiete nejaké 4 cm, 4,5, no keď ešte aj odšijeme, tak dobre, na 5 cm. A spravíte rovnobežku so spodným krajom, tu na čo vám bude vychádzať. A tam si naznačíte z každej strany, vlastne keď spočítate tu, na čo vám vzniklo ten výber, koľko, takže ako keby som naznačila, že 2,75, tak vy to vlastne tu nanesiete z každej strany, ten výber. A do nejakej výšky musí byť kratší ten druhý odčevok. My vytvárame ako keby druhý odčevok. A do kratšej výšky. Tento, keď mám na 8, tak o nejakých 1,5 cm, tak na 7 alebo na 6,5. Dobre? A v podstate ste si tam vytvorili druhý výber s tým. Takto. Dobre? Druhý výber, to je to, čo vám tuto ostalo. To, čo ste vlastne nevybrali tu, tak ste vytvorili druhý výber a odšijete. A vzniknú vám tam dva výbery pod prsom. Keď sú veľké prsia, tak vtedy sa to môže stať. To som hovorila teraz ako príklad. Hej, keby sa vám stalo, že by ste tu vznikol veľký výber pri zatvorení toho hrudného vrchného výberu. V mojom prípade to ale neplatí, preto to ja teraz škrtnem, až ma to nemýli. Tak, do budúcna. Ale môj platný je tento fialový, lebo ja mám jednoduchý výber v šírke, koľko mi to tu dalo, nejaké 3,5 cm, čo je úplne v pohode. Dobre, takže asi takto si to pripravíte. Teraz sa vrátime k plecu, k ramenu.
A tu ako som zatvorila to rameno, tak si tam preskreslím ešte takto. A môžem to kľudne aj odstrihnúť. To je stále predný diel. Tak. A zoberiem si teraz vrchný zadný diel a prirovnám si to k sebe, ako mi to sedí. Takže takto si to krásne zarovnám. Vidím, že prieramky mi krásne sedia, keď ich budem odšívať, budú úplne že pekné. A tu si naznačím to rozšírenie toho príkrčníka. Aj čo som robila na zadnom dieli, tak si to preznačím aj na predný diel. A teraz budeme ďalej pracovať s tvarom predného príkrčníka. Vieme podľa obrázka, že tam máme takýto ako do večka urobený tvar, takže ideme to znížiť. Musíte si na sebe odmerať, čo je pre vás príjemné, priateľné, do akej hĺbky vám pôjde ten priekrčník. V mojom prípade kľudne to môže byť aj 15, 16, 17 cm prehlbenie, no ja si dám 14 cm. Dobre? Takže ja si tu dám značku, teda takto, tu na kraju úplne, hej. A musíme počítať s tým, že to potrebujeme teraz spojiť s touto značkou. Potrebujeme urobiť tu na taký tvar, aby nám to pekne vyzeralo. Takže buď si môžete pomôcť s nejakým krivítkom a takto si naznačiť ten tvar, hej, alebo aj kľudne ručne. Takto, hej. A s tým, že teda na obrázku to tam máme mierne zaoblené, tak to je vlastne táto časť a to už takto ručne si tu dokreslíte ten tvar. A teraz to len vystrihneme. Normálne si to takto vystrihneme. A troška to do toho tvaru. Preto sme tam už museli mať dopredu toho 1,5 cm, tu na 1,5 cm pridané, pretože ten tvar, tuto máme stred a keď si predstavíte druhý diel, nám pôjde teraz zrkadlovo popod to takto, hej? Sa budú akože cez seba prekladať. Táto strana z toho druhého dielu. No, a tuto nám začína to zapínanie. Teraz ak budete mať dostatočne materiálu, vy si môžete túto podstatku hneď nechať ako keby pridanú a zrkadlovo si ho môžete takto urobiť. Ale ja s tým, že to mám tu vyslovene nakreslené, to bude ako také šitie ozdobné z vrchu. Idem spraviť podstatku, naznačiť si na tomto dieli a vystrihnem si ju. Čiže budem to chcieť na koľko? Aby to bolo pekné na 3 cm. Na 3 cm urobíme taký lem. Tak. Tak. A doteraz sme sa trafili presne do toho, ako sa to bude aj prekrývať. No, môžem to tuto ešte takto naznačiť. Toto bude takto. Tu nás si môžeme pomôcť troška s tým krivítkom po prípade. Tak. Takto si môžeme vykresliť ten tvar. Tak. Tak. Máme vykreslený tvar a teraz si môžeme tú podstatku ešte prekresliť na samostatný papier, lebo keď to budeme strihať, aby nám sa to dobre strihalo, tak si to kľudne takto prekreslíme. Čiže a už si to môžeme prekresliť tak, že už si tu kľudne popridávame aj nášvy na tú podstatku. Čiže naznačím si tu najskôr takto tú podstatku. Už je to na vás, že či si tuto dáte tie švy,
alebo až na latke. Ja to radšej spravím, že bez tých švov, pretože ma napadlo, že potom to budem mať už aj ako takú šablonku a bude sa mi to lepšie potom kresliť na tú látku, ešte ten tvar ako keby tak vyrovnávať. Takže takto. Má to nejaké 3 cm a treba nezabudnúť na to, že na každú stranu treba popridávať 1 cm na tú podsadku. Napíšeme si, že je to podsadka a strihame ho 2-krát a v podstate toto je smer osnovy, hej? Dobre. Takže vystrihneme si aj podsadku z toho. A takisto si ešte urobíme podsadku aj do zadného priekrčníka, aby nám to pekne na seba nadväzovalo. Tak. No. Takže máme predný diel. Máme k tomu podsadku na predšitie. Takto. S tým, že vieme, že tá podsadka bude mať z každej strany, zo všetkých strán bude mať 1 cm. Hej? Dobre. A teraz ešte si pripravíme podsadku aj na ten zadný priekrčník. Najskôr si odstrihneme ten tvar, ktorý sme si rozšírili. Tak. A priložíme si tam, naznačíme si tam tie 3 cm kolom dokola, ako sme si značili aj na prednom dieli. Tak. A teraz si to prekreslíme na papier. Tuto nezabudneme zase na ten smer, že je to stred. Toto je náramenica. A zadného diela. A vystrihneme si to. Tam, kde je stred zadného diela, to budeme mať strihané v priehybe, pretože aj zadný diel tam máme v priehybe. A tak. Ešte si toto ja naznačím, že tu je priehyb. Dobre, takže takto. Máme zadný diel. Tak. Teraz si ukážeme, ako by sme napolohovali ten náš strih, ktorý sme si vymodelovali. Takže toto máme vlastne predný diel. Ja mám zloženú látku teraz tak, že tu mám pevné kraje pri sebe. Licu mám vo vnútri, na tejto strane mám priehyb. Do priehybu si môžeme dať hneď vrchný zadný diel. To je vlastne tento dielík. Dám si ho do priehybu. Takto. Ja si to takto vždy zaťažím, až sa mi to nehybe. Na druhú stranu si môžeme dať kľudne predný diel. A ešte máme tu aj podsadku. Tak môžeme to spraviť tak, že si to hneď dáme aj tú podsadku k tomu. Takto. A ešte si tuto vždy dávajte pozor, aby ste, napríklad táto látka je krivo odstrihnutá, aby mi to ten diel tam celý vošiel, hej? Aby náhodou mi nevzniklo to, že si myslím, že to tam mám a nakoniec to tam nemám. Takže takto. Ja to celé posúvam, lebo ten spodný diel mám kratší. Takže asi takto nejak. Čo sa týka uloženia dielov, takže predné kraje idú podľa osnovy. Takže na to nezabúdajte.
No a ešte, tu máme rukav, ktorý sme modelovali, rozstrihali. Čo sa týka spodných dielov, ktoré budeme riasiť, to budem riešiť až potom, keď mi zostane tá látka, že aké veľké si to tam dám. A teraz ešte chcem vyriešiť rukav, čiže ja už mám vymodelovaný celý rukav, taký ako potrebujem, takže si ho tu môžem nachystať, napolohovať na latku. Takže asi takto nejak. No a ešte tu mám manžetu. Teoreticky by som tú manžetu mohla dať sem, alebo po prípade ešte pozerám, že či kľudne si ju môžem aj takto napolohovať, to nevadí pri manžete. A ešte počítam s tým, že mám aj túto podsadku na zadný diel a tu chcem dať do priehybu, tak si ju dám sem. Takže keď si predstavím, že podsadka mi pekne vyjde, počítam s tým, že tam bude mať aj švy z každej strany. Takto je manžetka, to som si už urobila so švami, takže to by mohlo byť takto nejak. Zoberiem si kriedu a idem si nakresliť dieliky. V podstate ja si tu takto nakreslím švy. Ja dávam centimetrové švy, takže asi takto. Tu si nezabudnem naznačiť stred rukavovej hlavice a kolom dokola si pridám švíky. Tak, to je rukav. Teoreticky k tomu švu môžem priložiť si takto tú manžetku, aby keď to budem strihať, som to už mala zárovno. Tak. A ešte teraz idem tu na zadný diel a hneď si naznačím švy na diely. Kľudne na ten bok si môžete dať aj 1,5 cm, keby náhodou ste potrebovali na nejakú úpravu, tak do toho bočného šva si kľudne môžete dať aj 1,5 cm. Ale treba na to myslieť, že to tam taký šev máte pridané, hej, aby ste náhodou potom, že prečo to máte veľké a náhodou zošijete len centimetrový šev. Takto si preznačím šírku výberu a tu mi končí. Ja to robím tak, že zoberiem si takto špendliček a prepichnem ten vrchol takto, až tým, že to prepichnem až do latky a tam, kde mi ten špendlík prešiel, si urobím značku. Tak, tu mám zadný diel. Teraz idem tu na ten predný diel, skontrolujem si tu, aby mi ten kraj išiel podľa osnovy. Skúsim si to zaťažiť a zase si nakreslím všade centimetrové švy a do toho boku si ja dám 1,5 cm. Môžem si zobrať kľudne meradlo a potriem, že 1,5. Takisto aj na predný kraj si dávam centimeter. A keď budem predšívať, tak si to radšej potom, keď tak zostrhnem na 0,5 cm. Tak. A tu nás zase máme výber, tak nezabudeme na značky výberu. A zase na to preznačenie zoberiem si špendlík, preznačím si vrchol až do latky a tam, kde mi ten špendlík prešiel, dám si značku. Tak. No a potom môžem si to takto preznačiť ešte. A keď vysrednem diely, tak znova to tu prepichnem a preznačím si to na druhú stranu, na ten druhý diel alebo druhú polku dielu. A ešte tu máme tú podsadku. Takto takisto, takto si ju zaťažím. A zase tu na dole si dávam centimetrový a z každej strany si tiež idem dávať centimeter kolom dokola.
Podsadočku teoreticky si potom môžete podlepiť, aby bola pevnejšia a aby ten kraj tak spevnila. Tak. Toto si teraz vystrihnem a potom z tej časti, čo mi zostalo, si potom vystrihneme tie časti diely spodnej sukne. Prší. Nezabudneme si na značky, ktoré tam máme, aby sme si ich označili a zacvikli. Inak, keď mám takéto podsadočky, tak ja si ich rada vyriežam, pretože ten nožík mi nehybe s tým materiálom tak, ako nožnice a vtedy si to tak viem tak presnejšie ten tvar vyrezať. Tak. Teraz si presuniem tie ťažitka na druhú stranu. A to samé urobím z druhej strany tej podsadky. A teoreticky, keď si zaťažím teraz tento diel, tak takisto si to môžem vyrezať. Ja ešte prechádzam takto nožnicami, lebo ten nožiček mám tupý, tak až mi to tam náhodou nezachytí. Tak, a takto nám vznikli diely vystrihnuté. Takže ešte si tuto nezabudnite preznačiť tie odčevky, tie výbery na očite. A to je všetko, čo sa týka vrchnej časti. Tak. Strih si môžete odložiť. Vlastne tam ešte aj tie rukávky. Máme tu teda rukávy, zadný diel, predný diel, jedna podsadka, druhá manžetky. Dobre, mám látka. A tu si teraz môžeme rozpočítať, akú potrebujeme dĺžku tej sukne
a akú potrebujeme šírku. Takže, a čo sa týka spodnej časti, tak ja som si to poznačila na ten strih, že chcem do dĺžky pridať nejakých 42 cm aj so záložkou. Mám 64, no minus 2, 62 cm. No a môžem si to rozdeliť tak, že tú vrchnú časť si dám na, keď si to takto tu naznačím, približne, že to budem mať 62, 38 a toto by bolo 24, 25. Tak môžem tak dať, že toto bude mať na 25. Hej. A tú vrchnú časť tým pádom mi vzniká na 37 cm. Sme si povedali, že buď to pridáme do priehybu, nejakých 6 až 8 cm rozšírenie, pretože nechcem tu nejaké veľké riasenie. Čiže to by bolo takto nejak urobené. Takto približne, hej. A tuto už by bolo normálne klasický šev. Alebo to spravíme tak, že rovno si to vystrihneme ten pruh, lebo keď si takto dám ten zadný diel, tak v podstate tu tiež vzniká nejaká tá voľnosť. Takže by som ten vrchný diel, keď tam nechcem to veľké riasenie, spravila z jedného pruhu, urobila si riasenie a ten spodný pruh budem musieť načiť, pretože už mi tá šírka nebude stačiť na to riasenie, pretože to chcem zase o niečo viac preriasené. A zriasiť do požadovanej šírky, ktorá bude vlastne spodná strana toto, tak do toho budem potrebovať načité a zriasiť.